What's up, boys a girls? Dneska si povieme o dvoch momentálne najvzácnejších bundles, čo sú veľkou vo Fortnite. A aj keď pravdepodobne väčšina z vás tieto dve skiny má, tak ver mi, že dnešné videjko ťa prekvapí. Možno niektorí o tom viete a možno niektorí práve teraz zistíte, o čom to je. Veľa videí som na túto tematiku nevidel, čiže som rád, že môžem byť dokonca myslím, že prvý na CZSK, čo niečo také urobí a ukážem vám, ako to vyzerá, pretože celku ani moc videí nie. Takže poďme sa na to brhnúť. Ako asi vieš, v shope je momentálne Master Chief Bundle. To znamená, máš k tomu skin, máš k tomu backblink, máš k tomu pickaxe, glider a emote. A aj keď je cool mať skin, čo keby som ti povedal, že existuje tajná varianta, ktorú sa dá získať. Nikde to napísané nebolo, nikde to oznámené nebolo, čiže vie o tom pár ľudí a pár ľudí ju actually má. No, ty máš to šťastie, že pozeráš na videjko týpka, ktorý má to šťastie. Takže, čo si vlastne musel urobiť? Keď sa ti podarilo teda zohnať Master Chiefa, tak na to, aby si získal jeho druhý styl, čo je tento čierny, tak si musel mať nový Xbox, alebo novú Xbox konzolu, čo je Xbox Series X, alebo Xbox Series S. Potrebuješ jednu z týchto dvoch konzolí. Potom potrebuješ odohrať hru práve s týmto skinom, aby sa ti na ňom štýl odomkol. Takže za mňa, ako myslím si, že nie je to až tak ťažké, zrovna Series S sa dá zohnať veľmi jednoducho a je skoro všade na CZSK dostupná, čiže toto je jeden z tých viac common skinov, ale zase málo kto to má, pretože málo kto o tom vie. Takže ty teraz budeš jeden z prvých, čo o tom vedia. Tento skin vyzerá neskutočne a ver mi, že plno ľudí bude pozerať preboha, skade to máš, pretože tá čierna verzia vyzerá oveľa lepšie ako tá klasická zelená. Tá klasická zelená, dá sa povedať, že je nič oproti tej čiernej, pretože aspoň mne osobne sa moc nepáči. Je pravda, že dosť ladí aspoň k tomu emotu, ale zvyšok vôbec. Tá čierna verzia má totiž výhodu v tom, že ku nej ladí úplne celý zvyšok setu. Ako keby bol plánovaný urobený do čiernej. Pozeraj. Keď si pozrieš tento skin, ktorý si teraz ekvipnem, tak k nemu ladí celého bundle. Aj pickaxe je viac urobený do čiernej farby než zelený a samozrejme aj jeho glider je samozrejme do zelenej. Vyzerá by do čiernej. Takže aspoň niečo málo, rozumieš ma. Tento skin vyzerá neskutočne a ukážem ti aj zároveň, ako vyzerá in-game. Equipnem si backblink, aj keď zbytočné, a ukážem ti, ako vyzerá. Mne sa neskutočne páči a dúfam, že sa bude páčiť aj tebe, pretože ukážem ti pár secretov, ktoré o ňom nevieš a uvidíš prvý gameplay na CZSK práve s týmto skinom. Čierny styl má málo kto a fakt zohnať ho nie je zrovna jednoduché. Ja sám ďakujem Steveovi, ktorý mi s tým pomohol to zohnať, ale pozeraj na to. Wow. To vyzerá úžasne. Úha. Až na to, že ten glider k tomu moc neladí a moc nepasuje, väčšinou vymieňam, tak je to cool. Pickaxe má secret animácie, ktoré pravdepodobne si asi nevedel, že má. A to je, tie sa spúšťajú nejak veľmi divne. Musíš niečo urobiť a začnú svietiť. A začnú svietiť, akoby z neho modré čiary. Ale neviem presne, čo musíš urobiť. Nejak sa dá aktivovať, ale za boha neviem ako. Takže takto vyzerá skin. Veľa ľudí vraví, že je huge. Mne sa ani moc nezdá, že by bol huge. Ja som s ním hral celkom celý deň a vôbec sa mi nezdá, že by bol nejak extrémne veľký. Možno si môžeš všimnúť, že na mojom backu občas je vidieť niečo také sivé, aké by preblikla nejaká špina. To je jeho backblink. Jeho backblink sa totiž aktivuje až na... Keď si dáš efekty na medium, tak až tedy sa vlastne aktivuje jeho backblink. Prečo to tak vymysleli, netuším a pravdepodobne to fixnú v ďalšom patchi, ktorý má byť 15. Takže aspoň to je nejaká malá zaujímavá vec, ktorú sa dozvieš. Skin vyzerá podľa úžasne a fakt hovorím, že čierna verzia, ktorú má málo kto, sa definitívne k tomu to hodí. Je klobúk dole Fortnite, toto ste vymysleli. Keď niekto vie, ako aktivovať ten pickaxe, sa mi to prosím vás napíšte, mne by to fakt zaujímalo. A teraz druhá vec, ktorá je podľa mňa mega zaujímavá, a to je ten vzácnejší skin od tohto. Čo keď ti poviem, že tento skin nie je ani z polky tak vzácný ako ten druhý, aspoň pre teraz. A to je skin menom Kratos. Ako dobre vieš, Kratos bol v šope, lenže čo veľa z vás nevidelo, bolo práve toto. Zlatý Kratos je teraz momentálne asi najväčší flex, ktorý môžeš mať. A to práve preto, že Zlatý Kratos je limitovaný pre PlayStation 5. Xbox to má aspoň dobré v tom, že ti stačí mať, rozumieš, má S-ko alebo X-ko, pričom X-ko nie je skoro vôbec nikde a S-ko je dostupné skoro všade, takže S-ko sa dá zohnať. Ale čo sa týka Kratosa, tak
tam to vzdaj, pretože PS5 je momentálne všade vypredaná a skoro nikto ju nemá. Čiže tento skin je fakt limitovaný a kto ho má, sa s ním môže fakt pyšniť, pretože povedzme si pravdu, mať vôbec PS5-ku a zároveň Kratosa, OK. Povedal by som, že je to určitý druh flexu. Mimochodom, a keď ešte nevieš, tak pickaxe má samozrejme animáciu, ktorá je built-in. Takže to je cool vec. Poďme si pozrieť, ako do hry vyzerá. Toto bude pravdepodobne prvý gameplay, čo s týmto skinom uvidíš. Ja som ho teda nikdy nevedel nájsť, čiže zase zároveň niečo. Ja som rád, rozumieš vám, že niečo také mám a že niečo vám také môžem ukázať. Zohnať obe skiny dalo mega veľa práce a zrovna asi pravdepodobne otázka, ktorá ťa zaujíma, je skade ja preboha mám Kratosa. Kratosa mám od chalana, ktorý sa venuje tým, že robí polepy, rôzne polepy na počítače, polepy na telefóny a podobne, a zrovna mal zákazku na PlayStation 5. Spýtal som sa ho, či by mi to mohol aktivovať, a súhlasil, čiže hlavne vďaka nemu to mám. Zlatý Kratos vyzerá superovo, ukážem ti ho v oboch efektoch. Tak to teda vyzerá Kratos na low efektoch, ja ho väčšinou teda hrávam na low efektoch. Strašne veľa ľudí mi písalo hlavne do chatu, že je to strašne veľký skin, čiže sa ho neoplatí brať na turnaje a podobne, pretože predsa len je ten skin obrovský, ale ja neviem, ja si stále myslím, že je cool. Takže sa mi páči, keď pickaxe seká, tak má akéby taký ten zmrzlý efekt, ktorý môžeš akéby oklepať. Takže to je cool. Tým toto Fortnite vymyslel veľmi dobre. A takto teda vyzerá Kratos, zlatý Kratos na ultra efektoch. Nevidím tam moc zmenu, akurát v tom brnení, že sa tak akéby leskne a odráža sa to od neho. A možno, že tá hlava otvára hubu, ale myslím, že to otváralo hubu aj na low efektoch. Je to zase nie niečo špeciálneho v tomto význame. Strašne pekný skin. Tak toto vyzerá, keď teda namieríš na high efektoch. A na low efektoch to vyzerá nejako takto. Sice sa to toľko neleskne, ale stále je to dosť. Oproti klasickej verzii, prečo nie, je to samozrejme nejaký ten upgrade. A ver mi, že plno ľudí sa otáča v ľuby, keď vidí práve zlatého. Pretože ono, zaujímavá vec je, že tieto secret styly neboli ani nejak špeciálne oznámené. Takže to je na tomto zaujímavé. Všetky styly, alebo respektíve všetky skiny, keď majú viacero štýlov, tak sú označené ako Unlockable Styles. Hej, to znamená, tu vidíš Unlockable Styles. A tým pádom vieš, že si môžeš editnúť styly a že máš na výber niečo. Plus má u seba takúto plus ikonku, pozeraj. To znamená, keď máš skin, ktorý si má možnosť vybrať styly, tak u neho je plusko. Lenže zaujímavá vec je, že ani u Kratosa, ani u Master Chiefa, ani u jedného z nich takéto plusko nemáš. Čiže tieto skiny majú doslova Secret Edit Style. Takže ako poznať, rozumieš ma, či tento skin má edit style alebo nie. Možno to bude do budúcnosti fixnuté a to plusko im pridajú, aby si vedel, že prakticky ten styl máš, ale zatiaľ to nie je dostupné. Čiže môžeme aspoň čakať a v niečo dúfať. Aspoň pre mňa by to bolo to zaujímavé, keby to fixli. Ale pre zatiaľ, prečo nie? Ja som zmierený s tým, že aj tak ako to vyzerá, je to veľmi cool a som rád, že sa s tým Fortnite vyhral a pridal niečo špeciálne. Takže určite mi napíš dole do komentárov, či sa ti podarilo jeden z týchto dvoch skinov získať, aké tak aký, či máš Kratosa alebo Black Master Chiefa, že obe skiny sú úžasné. Ja dúfam, že sa ti toto videjko páčilo a budem mega rád, keď zanecháš like a odber, pretože to podporí moju tvorbu. A keby si ma chcel podporiť ešte viac, bol by som mega šťastný, keby si dal kód Halien do shopu. Pretože to je pre mňa fantastický vianočný darček. Čiže obrovský dík každému, kto kód Halien v shope má. Ver mi, že to pomáha. No a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom super videíku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj.